Ajte, chcem ukázať prípravu na kukuricu na zrno. Toto je agrona kamion, agrona kradiak. Tak to kipuje, ukážem vám. Ako to kipuje. Ukážem. Na kradiak číslo 2. Agrona kradiak číslo 2. Ukážem vám, tak to vykupuje ďalší na kradiak. Toto je kombajn, sa kosí takto otáča. Toto je traktor Zetor z PVFM Fieger. Skipujeme. Ja som sa nikdy nechcela vydať, som chcela len pracovať, lebo som si vrátala, takto, že... Takto kipuje, takto... A nechcela som mať deti do tohoto sveta. Ukážem, toto je traktor von Dyr. To je prívež. Joskín. Toto je červený prívežkem. Toto je prívež. Človek, ktorý urobí takú veľkú kariéru, teda keď to urobí žena, tak väčšinou sa očakáva, že ak má deti, tak dajte like, ale dajte dislike, alebo odber, ahoj!